Nešetrnosť ministra vnútra Slovensko plytvá verejnými prostriedkami. Myslí si to Ľubomír Galko, podľa ktorého ministerstvo vnútra netreba žiadne lietadlá a všetky by mali patriť pod ministerstvo obrany. Namiesto zrušenia letiek oboch ministerstiev však Robert Kaliňák ohlásil nákup lietadiel. O privysokom veku lietadiel ministerstva vnútra sa hovorí už dlhodobo. Ich výmena však teraz nabrala reálne kontúry. Minister vnútra totiž naznačil, že bude nakupovať. Dostal vraj ponuku od talianskej vlády či z Rakúska. Nakupovať chce ale jedine vtedy, ak bude mať všeobecný súhlas. Ľubomír Galko však tvrdí, že tento krok je krokom späť. Podľa neho treba obe letky zlúčiť do jednej, teda armádnej. Tak ako je to skoro všade. Leteckú prepravu mimo vojenského letectva vykonávajú popri Slovensku také krajiny ako je Ekvádor, Pobrežie Slonoviny, Vietnam a podobne. Podľa ex-ministra Galka by sa mali na zlúčení letiek vedieť dohodnúť minister vnútra a minister obrany, keďže sú z jednej strany. Namiesto toho sa ale podľa neho každý hrá na vlastnú piesočku. Je v tom len určitý druh ješitnosti a určitý druh snahy udržať si moc. Kto je minister, ktorý má lietadla, tak to je minister. Ministerstvo vnútra nemá problém s tým, aby poslanci lietali s letkou rezortu obrany, avšak ak by sme potrebovali pre slovenských občanov vyslať lietadlo do zahraničia, kde vypukol... Mami, mohla som zavrieť takhle! Ďalším argumentom ministerstva vnútra je, že v krajinách, kde je len letka ministerstva obrany, pomáha kapacitne aj národný dopravca a toho Slovensko nemá. Lietadlá pod hlavičkou obrany navyše lietajú pod iným bezpečnostným režimom. Ten ministerstvo vnútra nieraz ľahko obišiel. V minulosti sme takto doniesli občanov Slovenskej republiky napríklad z Egypta alebo paraglidistov z Iránu. Nie je problém vybaviť humanitárny let aj pre lietadlo, ktoré je administratívne zapísané. Však minule ti chutila. Lietadlá lietajú pod tzv. Letovou značkou vlády. Aj vojenský analytik tvrdí, že treba letky zlúčiť do jednej. Podľa neho je luxusom mať... Však len tak aj samotné musíš chleba. Druhá vec, o ktorej naozaj treba hovoriť, je... Čo ja? Samotný kúsok. Ja si myslím, že je naozaj bezpečnostným rizikom, aby najvyšší ústavný činiteľ Slovenskej republiky len tak do ručičky. na Tupolevoch alebo na Takýto tenky. Darius Haraxin, televízia Joj. Presi ten Ešte nekončíme, chvíľu prezradíme, vďaka čomu sa Slovensko dostane do elitného klubu. Napoviem, životnou úrovňou to nebude. V Česku je už pes oficiálne cítiacou bytosťou. U nás je podľa zákonov stále iba vec, podobne ako napríklad stolička. No a pozrieme sa aj na pracovný výjazd. Zdravé vlasy. Chcete, aby vaša toaleta vydržala dlhšie čistá? Teraz je to jednoduchší spôsob. Získajte kompletnú ochranu z Brepol 6x Effect. Je veľmi účinný proti odolnej špíne a zároveň chráni WC misu pred opakovaným znečistením. Perfektná čistota a sviežosť. Pre 6x Effect a pre maximálnu bielosť vašej WC misu skúšajte. Takže Monika, ak sa budeme vyplaviť, tak sa aj neželáme, pretože to je jediné, čo naozaj neviem a čo naozaj bolí. A ja sa tak bojím toho, že či nám bude počasie, lebo vyzerá to tak, že bude pršať a ja neviem, aký bude náhradný plán, ten nemám, keď bude pršať. Tak som zvedavá, no budeme a oni nás tu nechajú a bude búrka. Ja neviem, Alcatraz. Dnešné varenie začíname prípravou ohňa. Potom pokračujeme v príprave, čo som nazvala to hlavné jedlo, štiflová ľudkina, papulka, potriky, takže to je tvoja robota, chlapská, a môžem poprosiť, ja idem krátiť ciku, že by som sa vyhýbala tej práci aj na farme, ale tak sme tu dvaja. Jasné, ako... Hlavné jedlo je klasický kotlíkový guláš. Ten guláš ma potešil, ale tak ten budem robiť ja, takže to úplne neprebehne. Určite tento týždeň nebude o varení,